už nachodil do školy, tak to už dali. Ale to aj čo tí deti, vieš, to podľa mňa nebudete schopné tých druhých budú asi vyučovať. To nebude, však buď dostanú voľno, ukončia predčasne a to bude no, mať vlastne, áno, však už to... Dostav všetky šajby automaticky, ne, a ideme von. Zopaknú si ročník. Čo sa to tam u vás deje? Že to majú v pohode, však aj tak potrebujú rušiť školy, no. Tak už jedno zrušili. Už ako pri tom videu ty to všetko. No, ja mám VGA, to 640x480. Ty máš táto nožka má najlepšie video. Jak DVD pomaly. Dobre si, že ja mám 3,2 megapixela a má video teraz zhoršený vtip. Tak ale ty máš 320 na 240. Ale predtým. Tak ho píčem je fotku musí platiť. No, to je pravda. Potom mi pošleš to video. Cez dnes alebo kade, dobre? Jak to zmenilo nádych. Teraz by to chcelo nejaký brutálny približovateľný objektív, vieš? Bere ma, poď ak tu nosím už 2 hodiny aj vybitý, víš? Ha. Padá. Čo tu je, vieš? Preto žijeme. V jakej krajine, no? Horí škoda, ne? Koľko miliónov korún a ľudia tu pískajú a výskajú, keď to padá. A vieš čo najhoršie, že bývaš nejaké dedine a ráno dojdeš do školy, ne? Škola v peči, vieš? Veľmi si mám školu diať, a peču, vieš? Ahoj, Majo. Maj sa. Stromy zavadzajú, mohli by tiež hovoriť. Všimol si si Heniu? Všetci teda sledujú. Pokiaľ som začal horeť, tak je to v pohode. Pozri, televízia to už dole nejaká točí. Čo, TA3 ide najbližšie, ne? Alebo MTTčko možno. Potom to budú za masy pridávať, vieš čo? A dobrý to je, veď. A nedajú mu šancu, aby sa ďalej rozvíjal. Pokrytý. Zajtra televízne noviny musím spať. No, keď už zajtra, to ešte minimálne týždeň bude. Koľko to vás tak začalo? Od 7. Keď to založili vám. Ne, o 8, ja som došiel domov.